Jo. Počúvaj. Toto nie je hra. Voda steká, život klame. Noc je tvoja hma. Ty si len voda v kaluži a hurikán, čo všetko zničí. Tvoje slova prázdne, tvoj život je na spiči. Dom tvoje hrad z piesku, noc sa ti smeje do tváre. Ja som ex, čo ťa spálil, ty zostávaš v tme. Háre! Život ťa mláti, noc ti kradne sny. Ty si len tieň, čo sa topí vo mne. Ty nie si mi páni. Voda odplaví tvoju frašku, tvoj klam, tvoj strach. Ja stojím pevne, ty si len prach. Tvoje srdce lad, tvoja mysel prázdna. Každý tvoj pokus je smiech, každý tvoj krok je blázna. Ex, to som bol ja, čo ti otvoril oči. Teraz si stratený, plávaš vo vlastnej špice, noc ťa zloží. Dom sa ti rúca, voda ti berie pôdu. Život ti vypral tvár, noc ti kradne vodu. Sad, jasné, smiech je tvoj nepriateľ. Ja som vplyv, ty len tieň, čo plače v temnote. Feťak. Tak si pamätaj, keď noc príde znova. Ja som ex, čo ti vzal všetko, tvoja hra je mŕtva. Voda odplaví tvoju existenciu, dom sa ti zrúti. Ty si len smútok a strach. Ja som búrka, čo všetko zrúti.